A čaute, a vítam vás tu Kokos.sk a dneska sme tu prihľad Simple Box 2 a chcel som vám iba povedať, že túto hru som ešte v živote nehral, popravde, normálne, že naozaj. A má to byť ako niečo ako proste niečo podobné ako ten, no viete čo myslím, určite. Však uvidíte podľa hry. Tak, mohli by sme si dať mapu plane. Tak, máme to tu. Tak, hotovo. Videjko bude ako vždycky 10 minútové. A skúsime si postaviť dom. Počítače, gauče. Toto vypadá hrozne. Ešte by som tu pohádal domy. Ja som zaprepadol bez textúru. Tak tu je toho, čo mám robiť. No a ja som sa prepadol cez textúru. Nie, ja to nechcem. Musím si kľúč. Dúfam, čo vám to nevadí. Keď to exitnem teraz. Už sa exitli. Začala trestať aj s blbými reklamami. Tie videá sú ale prepnuté. Teraz ste mohli vidieť, že som si to iba fakt teraz zapnul a stáhnul. A dáme si púšť, to by bolo také zaujímavejšie. No môžeme ísť na to, takže prvá vecička si dáme ako stenu, ako vždycky. Ja to není stena. Ani toto. Ani toto. Aké sú tu shit, to sú jaké auta. Dáme si nejaké športové. Tak, ideme si pojazdiť. Čo to robí? Aha. Dobre, do prdele. Sakra. No. Poďme, ideme. Skokan. Ty kokos. Kamo, ja tu jak točí. Ale idem tu. Ideme tam. To je strašne šmyká. Otočka. Boom. No, vidíme, že textúra auta není moc pohoda, ale tak dobre. Ujde to celkom. Celkom pravím. Takže ideme. Tak. Čo by sme si dali také? Tak jasné, že prvý build. Shit! Do prdele! No, ty kokos! Tak toto vypadá dosť blbo. Po apokalypse nejakej. Matrix! Wow. No tak dolná textúra neurobili. To je celko blbé. Boom! Poď! Dobre. Ale ja neprebugol. Nie. Poď.
si dvojku. Čo to urobí? Ó, to čo je? Select to control. Takže, a čo to robí? Ale však to nič nerobí. Ideme do domčeku. Oh shit. Je do toho streliť? Nejde. Sakra. Myslím, že to urobí explóziu. A či by si frali do veľkej výšky? A čo mám potom s tým robiť? To nejde ani odpáliť. Kontrol. Toto je skôr také bláznenie, by som povedal, normálne. Dúfam, že ma počujete dobre. Tak, to kurča musíme niekde odniesť. Idem hrať na pekáč. Ja som tu veľa naspavnoval veci a teraz sa mi to chvíľku laguje. Á, musíme... Tu máme čím sa utrieť. Toto je môj celodenný život. Ale nie, sranda. Samozrejme, že ideme nakladať. Takže, tak, Sebkars. Aký by sme si dali asi tak? Ja fakt neviem. Také nákladné, ale tu žiadne nákladné není. No tak toto si berem, chaloši, toto si berem. Oh shit! Oh! Help! Yeah! Wow! Wow, je brać! Nie! Ojoj. Jaká tu je mapa táto? Tak. Ja si ale urobím rýchlo nejaký domček, hej. Urobíme. Toto. Teraz potrebujeme postele, ja si to že hodili, ako vždy. A koše, značky, všetko. A jedlo, kurča, ani na to nemôžeme zabudnúť. Ideme rýchlo, ani na lampičku, na nič, ani na sporách nemôžeme zabudnúť. Ani na cestu. Wow. Čakaj.
Shit, asi si troška zmenším. To môžeme odniesť sem. Je troška dlhšie videjko. Bum. Shit. Bum. Iba letajú tí ľudia. To je nenormálne. Som v textúre. Môžem prechádzať textúrami, to je jak dobré. A sa vrátim. Dáme sem. Tak. Tak máme to tu. Postav sa, ty lenivec. Hej. Dáme sem. Pracuj. Nebude pane. Mám málo platu. No tak na to zabudni, potom že budeš mať nejaký plat. Teď pre textúru a do textúry a budeš pretexturovaný. Je moje jedlo! To ste nemali mi urobiť. Moje jedlo! Kámo, tak toto bude epic. Si všetko pochytal na tú cestu. A pochytil som niečo. Kamoško, iba s tým kontajnerom už hrám. Troška si urobíme lepší speed. Chytaj. Jak pán. Poďme. Bim. Ja budeme chodiť. Sa nepohnem. To keby 90, ale ne. A ja som myslel, že toto by mohol byť koniec videa. Video má 15 minútové, takže ja si myslím, no až nie tak 15, ale možno. Takže ja si myslím, že tak čus a majte sa krásne a skladajte básne.